Vláda dnes zasadla len k zákonu, ktorý má pomerne komplikovaný názov. Je to zákon o príspevku na pomoc pri odkázanosti na pomoc fyzickej osobe. Je to preto, lebo zavádzame úplne nový príspevok, ktorý doteraz v našej právnej úprave nebol a ktorý vnáša úplne nové svetlo do poskytovaných sociálnych služieb. Toto je vážna téma. Toto, čo je teraz predložené, je super téma. Viete, koľko ľudí na Slovensku, ktorí potrebujú pomoc, lebo sú odkázaní. My musíme vytvárať podmienky na to, aby čo najviac bolo k dispozícii miest. Všetci máte niekoho v rodine. Všetci máte niekoho v rodine, kto potrebuje nejakú pomoc. Či už vo forme nejakého opatrovateľa doma, alebo mnohí hľadajú spôsob, ako umiestniť človeka, ktorý potrebuje 24-hodinovú starostlivosť v nejakom špeciálnom zariadení. Toto je téma. Toto je chlebová téma. Toto. Prečo teda možno v takom časovom tlaku na konci roku 2025 pristupujeme k takémuto vážnemu rozhodnutiu a predkladáme zákon, ktorý totálne reformuje poskytované sociálne služby. Všetko je spojené s peniazmi a s plánom obnovy. Plán obnovy a odolnosti garantuje Slovenskej republike prístup k určitým finančným prostriedkom, ale len za predpokladu, že budú naplnené míľniky tohto plánu a že poskytnuté finančné prostriedky budú použité do polovičky roku 2026. A priamo, pokiaľ ide o tieto míľniky, bolo zakotvené, že do konca roku 2025 musí byť predložená do Národnej rady Slovenskej republiky reforma sociálnych služieb, ktorá súčasne stanovovala určité parametre a určité kritériá. To sa stalo. My plníme pochopiteľne tento míľnik, hoci môžeme mať k nemu výhrady, pretože tento míľnik nám pripravila predchádzajúca vláda. Všetky predpoklady, aby zdroje, ktoré boli v pláne odolnosti a obnovy ponúknuté na výstavbu rôznych zariadení, na poskytovanie sociálnych služieb, sa zdá, že budú úplne vyčerpané a že v roku 2026 v tom júni bude skolaudovaných asi 170 sociálnych objektov, ktoré budú poskytovať sociálne služby a ktoré poskytujú viac ako 3000 miest pre rôznych klientov. Pán minister, keďže poskytovanie príspevku začne 1. januára 2027, informoval vládu, že ak porovnáme rok 2025 s rokom 2027, tak o 300 miliónov eur ide viac do sociálnych služieb v porovnaní s rokom 2025. Čiže reforma nejde k tomu, že by sme chceli znižovať sociálny štandard. Naopak, my ten sociálny štandard zvyšujeme aj ďalej.